Ahojte priatelia, vítam vás na dnešnom videu, ktoré sa bude zaoberať jednou z najdiskutabilnejších tém sveta financií. Tou témou, ako už je z názvu videa jasné, bude Bitcoin. Je dobrou voľbou ho vlastniť a čo to vlastne je? Na všetko sa v dnešnom videu pozrieme, ale ešte pred tým, ako vám poviem kompletnú históriu, tak vás poprosím o pomoc pri raste tohoto kanála. Stačí dať like na toto video, prípadne odber. Vás to nič nestojí a mňa to motivuje spraviť ďalšie zaujímavé videá, ale teraz poďme na samotné video, dajte si niečo dobré a začíname. Bitcoin je digitálna kryptomena s bohatou históriou, ktorá začala v 90. rokoch minulého storočia s myšlienkou decentralizovaného platobného systému. Koncept sa objavil v eseji programátora Wei Daya s názvom B-Money v roku 1998, ktorý predstavoval myšlienku digitálnej meny pre anonymných používateľov. V októbri 2008 zverejnil neznámy autor s pseudonymom Satoshi Nakamoto manifest Bitcoin a peer-to-peer electronic cash system, ktorý položil základy pre nový decentralizovaný platobný systém. V januári 2009 začala fungovať sieť Bitcoin a prvý blok genézy s hodnotou 50 BTC vyťažil sám Satoshi Nakamoto. Prvá transakcia sa uskutočnila v januári, ale prvý oficiálny výmenný kurz Bitcoinu bol stanoven až v októbri 2009 na úrovni $1 za 1309 BTC. Postupom času vznikali prvé obchodné platformy ako MTGOX a Bitcoin začal byť využívaný na nákupy. Napríklad legendárne transakcie za 2 pize v hodnote 10 000 BTC. V roku 2010 vznikli prvé portály pre nákup bitcoinov za fiat meny. Do roku 2011 sa objavili rôzne regionálne burzy a Bitcoin sa začal stávať populárnym aj na internete. V tom období dosiahol prvý významný výmenný kurz na úrovni $32, ale neskôr klesol na $5 na konci roku 2011. Nasledovala éra výraznej regulácie a odporu zo strany niektorých finančných autorít. V roku 2013 sa začal obchodovať s opčnými kontraktmi na Bitcoin a Coinbase oznámila predaj bitcoinov v hodnote $1 000 000 za jeden mesiac. Kapitalizácia BTC prekročila $1 000 000. V tom istom roku však prišiel pád najväčšej bitcoinovej burzy MTGOX, ktorý bol spôsobený krádežou viac ako 744 000 BTC. V roku 2017 začal Bitcoin dosahovať nové historické vrcholy. Prekročil cenu unce zlata a dosiahol vrchol na úrovni $19 500. Neskôr však nastala korekcia a cena sa dostala na úroveň $3200. V roku 2020 a 2021 dosiahol Bitcoin nové rekordy. Viedli ho technologické inovácie, očakávania regulácií a hľadanie alternatívy k fiat peniazom v období uvoľnenej menovej politiky. Bitcoin neustále prekvapuje svojich pozorovateľov a napriek občasným korekciám si udržuje svoju popularitu. V roku 2021 Salvador prijal Bitcoin ako zákonné platidlo, otvárajúc cestu k podobným krokom v iných krajinách. Hoci jeho budúcnosť je neistá, mnohí vidia v ňom alternatívu k tradičným finančným aktívam a jeho cena môže byť ovplyvnená ďalším rozvojom technológie blockchain, regulácií a politiky centrálnych bánk. Nedávno sme sa dočkali schválenia spotového ETF na Bitcoin. Čo to znamená? Spotové ETF umožňuje priamy prístup k investovaniu do Bitcoinu na tradičných finančných trhoch. Správcovia fondov a aktív nám umožnia zapojiť sa do tejto investície a na nákup Bitcoinu bude stačiť jedna transakcia alebo nastavenie trvalého príkazu. Obchodovanie by malo začať ihneď od 11. januára 2024, keď budú burzy otvorené. Je teda investícia do Bitcoinu v roku 2024 rozumnou voľbou? Ja osobne do Bitcoinu investujem formou DCA, to znamená za určité časové obdobie vždy kúpim Bitcoin a vypriemerujem si tak prípadné poklesy. DCA je štatisticky najrozumnejšou voľbou pri nákupe tak volatilného aktíva, ako je Bitcoin. Ale je to samozrejme na každom z nás a toto video nie je ani zďaleka finančnou radou, ktorou by ste sa mali riadiť. Ale verím, že Bitcoin ako taký stojí za bližšie preskúmanie. Verím, že sa vám dnešné video páčilo, dozvedeli ste sa v rýchlosti stručnú históriu Bitcoinu. Budem vďačný za podporu tohoto kanálu. Majte sa krásne a ahoj pri ďalšom videu.